Mesto Trnava zakúpilo nový adventný veniec s priemerom 4 metre a 7-metrový umelý vianočný stromček. Nová výzdoba je umiestnená na zrekonštruovanej časti pešej zóny a radnicu stála takmer 13 000 eur. Niektorí obyvatelia si však majetok mesta nevážia a ničia ho. Počas vianočných trhov zabezpečuje verejný poriadok mestská polícia, a to prostredníctvom bezpečnostných opatrení, kamerovým systémom, ale aj pešími hliadkami, ktoré majú stálu službu. Za prvý týždeň vianočných trhov zaznamenali kamery 2 závažné prípady ničenia mestského majetku. Kedy skupina mladých ľudí úmyselne devastovala túto novú výzdobu umiestnenú na hlavnej ulici, a to otrhávaním a rozkopávaním tých vianočných gúľ, ktoré na adventnom venci, vytrhávaním tých sviečok. Ďalšia udalosť sa odohrala tiež v nočných hodinách. 2 dievčatá sa snažili vytrhnúť zo stromčeka svetelnú hviezdu. V oboch prípadoch boli páchatelia zadržaní a riešení v blokovom konaní. Žiaľ, výška blokovej pokuty v takýchto veciach je do 33 eur, čo je určite dostačujúce, lebo keď nevzniká nejaká veľká škoda, taká, ale skôr by som povedal morálna. A zaražajúce je to, že aj pri tomto druhom prípade išlo o ľudí, ktorí v meste Trnava študujú na vysokých školách, čo je teda ozaj veľmi smutné. Na internetových fórach vzniklo viacero diskusí, kde ľudia nesúhlasia s výškou trestu. Myslíte si, že 33 eur je dostatočná pokuta? Nie, to je málo. Pre študentov je to dosť, ale mali by im to zdvihnúť. Ja si myslím, že nie. A aký trest by ste vy navrhovali? Verejnoprospešné práce. Ja si myslím, že to nie je o peniazoch. Takýto trest, každý by mal vedieť, že takéto veci by sa nemali ničiť. Mestská polícia má k dispozícii 14 kamier plus 4 statické, ktoré monitorujú priestranstvá. Pod kamerami je centrum mesta, napríklad pešia zóna, námestia, ulice Štefánikova, Športová, ale aj okolie polikliniky. Ďalšie kamery pribudnú na Linčianskej a pred nádraží. Mestská polícia vyzýva ľudí, aby neboli ľahostajní, a ak sú svedkami nejakého priestupku, aby sa obrátili na mestskú políciu na telefónne číslo 159. Anežka Hrdá, Mestská televízia Trnava.